Ahoj, tak dnes tu mám ďalší zaujímavý nožík, ktorý otestujem na také bežné tábornícke veci. Už dlhšiu dobu som hľadal niečo také, čo by sa dalo nosiť aj na opasku, aj ako neck knife, ale nebolo by to až také malé, aby to malo nejaký taký tradičný dizajn, a pritom aby to bolo aj niečím také zaujímavé a aby to bolo aj ľahké, kvalitné, ľahko nositeľné. Plus, aby to malo aj tú hranku na ten firesteel, tak som prišiel na stránkach na tento nôž. Volá sa Helle Speider. Neviem, či je to od anglického slova spider ako pavúk, ale píše sa to Speider. A je to taký menší nôž z ich zrady. Od firmy Helle, ešte musím povedať, že firma Helle je norská, čo je aj na čepeli označené, Helle Norvay. Materiál čepele je Sandvik, klasická škandinávska oceľ, 1227. Rukoveď je z brezy, ale tá breza je tak pekne namorená, ako ja preferujem tie rukovete z toho hnedého dreva, tak som veľmi rád. Samozrejme z nerezu je aj táto záštita. Tá rukoveď ma zaujala tým, že má taký netradičný tvar, keď si pozriete tú líniu ako do takého písmena tvaru M. A perfektne sa drží. Ja mám takú väčšiu ruku a akorát mi sadne do ruky. Takže je tam ten bezpečný úchop, či už ruka vám nesklzne smerom dopredu, alebo ani smerom dozadu. Vidno, že je to taká nejaká ručne opracované tie detaily. Túto firmu Helle už vnímam dosť dlho. Oni v podstate po tej revolúcii prišli, aspoň ja som ich tak vnímal medzi tými prvými firmami, ako bolo Helle Martini na náš trh. A vtedy sa mi to zdalo galakticky drahé, nakoľko sme boli zvyknutí na ceny tých mikov, ktoré sú rádovo oveľa lacnejšie, a tieto štandardné nože Helle z tej normálnej strednej triedy začínajú od 100 eur vyššie. Konkrétne tento model som zohnal za pod 50 eur tesne na poľskej stránke. Tak som neváhal a objednal som si ho, nakoľko som ho videl aj na fotkách, aj na nejakých tých videách, a zaujal ma tým takým tým dizajnom. Tá Helle robí tie nože také aj na ten škandinávsky spôsob, ale dáva tam aj niečo také európske do toho, čiže nie je to úplne ako taká štandardná finka, ale by som to nazval nejaká taká bushcraft finka, krížená nejakým takým outdoorovým nádychom. Veľmi dobre je spracované púzdierko až na jeden detail. Ono je to asi tá lisovaná koža podľa tohto materiálu. Je v takej starozelenej farbe, také trošku retro, ale nôž tam perfektne drží. Ešte musím povedať, že vnútri nie je žiadne vložkovanie a šírka tej kože je tak 3 mm. Ale čo chcem povedať, nôž tam perfektne drží. Perfektne to tam zacvakne a chráni to, či už tento cvok hore, alebo aj táto záštita by to nepustila, a je tam nulový pohyb, čo sa na... No, je tam trošku taký pohyb. Predsa len, keď som to skúšal, tak to tam nebolo. Ale drží to, či už ten cvok, alebo táto záštita tuto. Čiže je to perfektne chránené. Čo ma trošku mrzí, je táto časť tu hore. Ja som to skúšal na taký 4 cm opasok, bolo to OK, možno by sa tam dal napratať aj 5 cm, to som ešte neskúšal, ale škoda, že to nevytiahli túto časť úplne hore a nespravili očko nejaké takéto a túto zašili, ale samozrejme aj hrubšie, lebo sa bojím, že pri nejakom používaní sa toto môže, je to fakt tenké, ale skúšal som si to teraz ako neck knife, na čo som si to aj vlastne kúpil.
A perfektne sa to nosí, nakoľko tá váha, neviem, či som to už spomínal, samotného noža je niečo nad 70 gramov a váha noža aj s púzdrom je nejakých 107 gramov, keď som to vážil. Takže ja to používam len takto, preolečiem a dávam to tam nejako napevno. Perfektne to sedí na tom krku, vravím, vzhľadom na tú váhu sa to veľmi dobre drží. Ešte také rozmery chcem povedať, čepel 9 cm, rukoveď 11, čiže celková dĺžka toho noža je 20 cm, hrúbka čepele 2 mm, čo je také ideálne na také drobnejšie práce. Samozrejme zvládne to nie batoning, ale veľmi taký jemný splitting, nakoľko je to vlastne na trň, ale ten trň neprechádza ako väčšina. Helle má trň cez celú rukoveď a tu je akože nejako tak rozčapený, aby držal, ale tento si myslím, že je len tak do 3 štvrtín zapustený a zalepený nejakým tým epoxidovým lepidlom. Tieto nože sú niekedy označované aj ako Helle Speider Scout, nakoľko je tá rukoveď bezpečná, takže veľa nejakých takých začínajúcich scoutov, alebo niekto to kupuje aj pre také väčšie deti, vzhľadom na to, na ten bezpečný úchyt, je u nich veľmi populárny a je to v podstate taká tá najlacnejšia alternatíva noža od firmy Helle. Ešte je tam lacnejší, tiež je označený ako Helle Speider, ale Scout. Ten je oficiálne tak označený a vyzerá niečo ako Mora Scout s drevenou ručkou a s dvojitou záštitou aj z vrchu, aj z spodku. Ale ten je fakt taký nasurovo spravený. Ten nemá ten nádych takého zálesackého noža ako tento. Takže pozrieme sa na nejaké také veci, čo by mohol nôž zvládnuť. Takže táto firma Helle, ak som sa dobre dočítal, funguje už od roku nejakých 1932. Vyrába nože. A je to v podstate taká rodinná firma, kde sa niekoľko generácií tam už vystriedalo. Takže vyrábajú také nože. Cíti, že tie nože sú nejakou takou pridanou hodnotou, že majú takú dušu, nie je to ako nejaká morakný, že to vyrába na tony, na tisíce kusov, ale vyrábajú v nejakých tých menších sériách, ale vidno, že tam je to úplne nejaký taký iný pocit, ako keď sa to vyrába nejako pri tých mega objednávkach a mega kusoch. Takže toto bol Helle Speider. Ináč dosť ťažko ho dostať a rýchlo sa vypredá. Takže pod stránku dám e-shop, kde som ho kúpil. Polský, kolba.pl, ale videl som ho, že ho naskladnili aj na e-shope Lamnia. Ale tam vyjde samozrejme to poštovné o dosť viacej. Tam na tom polskom bol po tých, ako som už spomínal, 50 eur. Takže ideme na ten nejaký ten drobný testík. Uvidíme, čo to zvládne. Takže skúsim nejaký ten splitting jednoduchý. Uvidíme, či to zvládne chlpaté drievko. Firesteel, po prípade nejaké orezanie nejakých konárov.
potom možno spravenie nejakého hniezda z vnútornej strany kôry. Takže poďme na to. Takže mám tu takú menšiu brezovú paličku. Uvidíme, či to pôjde. Ide to, ale nie je to taký splitter, je to malý nôž na trň, takže. Ale s takýmito drobnými. Trieskami si poradí. Musím to trošku v detaile spraviť. Samozrejme, ostrie je skandy, takže to veľmi dobre rezivé.
Takže ako ste videli, nebol problém ani firesteel, nakoľko to má dosť dobrú hranu ten nôž. Ešte skúsim nejaké rýchle orezávanie a potom nejakú tú cibulu, papriku a tak ďalej.
Takže to bol nôž od firmy Helle Speider. Tiež označovaný aj ako scout. Ako ste videli, s takými drobnými prácami okolo tábora na nejaký bushcraft, či už aj ako nejaký záložný lovecký, alebo turistický, alebo rybársky nôž. Veľmi dobre. Ešte ukážem, ako dobre sa vlastne nosí v tom púzdre na krku. Takže to bolo všetko v tomto skvelom noži. Trošku za vyššiu cenu, už to není ten taký ľudový nož, ale určite stojí ho za to vo svojej zbierke mať, vyskúšať a používať, či už ako ja, ako neck knife, alebo iba tak v nohaviciach, v kapsáčoch, ako je DC-čko, alebo aj na opasku. Takže to bolo všetko. Ahoj pri ďalšom videu.